užitočné pre dlhé trate, ale zase sa výrazne urýchlilo otáčanie lokomotívy, pretože takáto lokomotíva nebola nutná otáčať na točni, ale mohla ísť spätným chodom rovnako vysokou rýchlosťou ako komínom dopredu. Lokomotívu poháňa trojvalcový parný stroj a v tomto prípade je tretí valec aj celkom dobre vidno pri pohľade spredu. Je najvyššia dovolená rýchlosť je 100 km za hodinu a zaujímavosťou je, že takmer úplne využíva povolený prechodový profil, to znamená, že lokomotíva je veľmi vysoká. Čaty uľahčuje mechanický prikladač paliva. Prvá séria týchto lokomotív bola pôvodne vyrábaná ešte pod označením 476-1 a nemala predné zásobníky vody, to sú tie také krátke. Lokomotívy však neboli dobre vyvážené a neskôr boli rekonštruované, kedy sa zmenšila zadná zásoba vody a presunula sa práve takto dopredu. Aj po týchto troch tragických udalostiach boli tieto lokomotívy vyraďované z prevádzky veľmi skoro, niekedy už po 5 rokoch od rekonštrukcie.